Minister vnútra prežil tretí pokus o odvolanie. Mimoriadna schôdza sa zmenila na ostrú slovnú prestrelku medzi opozíciou a koalíciou. Tej sa podarilo zažehnať spor pre zmrazovanie platov poslancov. Napokon sa zvýšia o symbolické euro. Nie len o tom, ale aj o ďalších aktuálnych témach bude duel ministra Roberta Kaliňáka s poslancom Jozefom Rajtárom. O 5 minút 12. V nedeľu na Jednotke.